Teleportácia, jasnovidectvo, telekinéza sú len zlomkom záhadného sveta, v ktorom sa s úplnou samozrejmosťou pohybuje Tomáš Valačaj. Tvrdí, že dokáže ohýbať lyžice, kľúče a iné kovové predmety a čítať myšlienky. Skús si niečo predstaviť, nejaký obrázok, ktorý ti je blízky, ku ktorému máš nejaký vzťah, niečo, čo pociťuješ, že by si v tomto momente mal nakresliť. Ten obrázok si predstav, vpál si ho do pamäte, ja sa otočím chrbtom a v tom momente, keď budem otočený, tak aby som to nemohol vidieť, ho začneš kresliť. Môžeme začať. Ak budeš hotový, povedz. Si hotový? Hotovo. Tak, ja som sa pokúsil napojiť sa na tvoju myseľ a skúsil som nakresliť presne to, čo si cítil. Ja môžem ukázať môj obrázok. Nech sa páči. Myslím, že to bude to isté. Môžem si to porovnať pre istotu? Každý si to myslí. Vieš, ak môžeš nakresliť to isté, čo on 5 metrov od teba. A potom idú za ním a boli ste dohodnutí, však chlapi, ženy nie. Že nie, neboli. A neveria. Najlepšie publikum na tieto veci je svojím spôsobom ženské publikum, pretože ženy dokážu oveľa silnejšie vnímať tieto emocionálne veci, tieto napájanie myšlienok a podobné záležitosti. A samozrejme aj kvôli tomu sa oveľa lepšie spolupracuje so ženami, lebo ženy sú vynikajúce médium. Liečiteľstvu a diagnostike sa nevenujem, pretože je to úplne iný odbor ako mentalizmus. Netvrdím, že nemá spoločné črty, ale mentalizmus je úplne niečo iné a neslúži na diagnostiku ani na liečenie. Naše výsledky sú zjavne viditeľné, zasa opakujem, na rozdiel od liečiteľov alebo na rozdiel od psychotronikov, ktorí síce niečo tvrdia, ale málo kto z nich dokáže aj niečo vecné ukázať. Ako deti sme sa hrávali rôzne spoločenské hry, napríklad Exeso, karty, Človeče nezlob sa. No a hlavne pri tých kartách som zistil, že stále vyhrávam a neviem prečo. Stále. Už so mnou nikto nechcel hrať karty a toto sa vlastne dodnes stáva, čiže dodnes so mnou vôbec nikto nechce hrávať karty, lebo vedia, že okamžite majú prehraté. Každý človek v sebe nosí zárodky mentalizmu, len o nich nevieme. Napríklad, keď si niekto spomenie na známeho, tak ten jeho známy sa objaví. Toto sú takisto zárodky tzv. Telepatie, ktoré sú viditeľné v každom z nás. Ale keď sa vám to stáva často, keď sa vám to stáva každý deň, tak už máte tie zárodky oveľa silnejšie ako ten druhý, takže je to zasa pevný základ na to, že tieto schopnosti svojím spôsobom máte silnejšie ako ten druhý, pretože ich má každý v sebe. Ako náhle ste schopní preinštalovať v hlave, že držíte v ruke plastelínovú lyžičku, tak verte mi, že sa vám to podarí. Čo sa týka čísiel na športku, samozrejme dá sa to spraviť, ale má to jednu jedinú nevýhodu, že sa to dá spraviť len naozaj niekoľko minút pred tým ťahom. Ono sa to volá, že je to svojím spôsobom istá forma jasnovidectva. Takisto dokážem napísať udalosť, ktorá sa udeje o pár minút, ale nedokážem napísať udalosť, ktorá sa má udiať o hodinu, o dve. Čiže je to také malé posúvanie časom, ale naozaj ide len o pár minút, takže oni veľmi dobre vedia, prečo uzatvárajú športku hodinu pred losovaním. To, čo bolo v Matrixe, je reálne do istej miery. Samozrejme,